skvelé, ale tak to by sme mali, ale musím ti spraviť miesto, Sapku som to znevýhodnil. To bude rav. Tvoje stejky sú proste, to je pamätná vec. To bude akurát, podľa mňa. To je... Ty si zásadne teraz prišiel. Ešte keby som mal kameru zapnutú stále, tak mal by som nahrať ako tu kričiť. Pečenejšie, ale toto je taký akože jemnejšie urobený. Prepáčte, to je cyklochodník.